Ahojte, vítam vás pri novej testovačke a dnes si otestujeme nové lepiace linky na riasy od značky Catrice. Pokiaľ ste si niekedy lepili riasy s klasickým lepidlom a nešlo vám to a boli ste frustrované, tak s týmto je to malina. Toto je naozaj najlepší spôsob na lepenie rias pre začiatočníkov, pretože je to neskutočne jednoduché. Ale je veľmi dôležité, aby tieto linky boli dobré, pretože stretla som sa už aj s linkami, ktoré nelepili tak dobre, alebo nelepili vôbec. A riasy počas dňa proste sa buď odlepili z vonkajšieho kútika, z vnútorného. To sa síce môže stať aj pri klasickom lepidle, keď ho dáte málo, ale nemalo by sa to stávať stále. Takže ja som sa rozhodla, že tieto dve linky otestujem súčasne. Jednu na jednom oku, druhú na druhom. Samozrejme s tými istými riasami a budem používať dokonca riasy Catrice, takže by som bola v rámci tej istej značky. A uvidíme, ako sa im bude dariť. Na toto oko použijem túto v zlatom obale a táto sa volá Lash Glue Eyeliner with Hyaluronic Acid od značky Catrice. A táto je linka v pere. Má takýto zlatý obal a klasické pero, s ktorým sa veľmi dobre píše. Ja som ich ešte na očiach neskúšala. Skúšala som si iba svočovať na ruku a skúšala som, či lepia. A pri tejto linke som zistila, že táto lepí, aj keď je mokrá a potom ešte aj keď zaschne nejaký čas lepí, čiže máte väčšie časové okno na to, aby ste si tú riasu nalepili. Táto druhá je linka so štetcom. A pri tejto, keď som ju svočovala, som zistila, že táto lepí len keď je mokrá. A keď už zaschne, tak nelepí. Čiže pri tejto máte kratšie časové okno, kedy si môžete tú riasu nalepiť. A táto v červenom obale sa volá Lash Glue and Eyeliner. A budem používať tieto riasy Catrice Lash Couture Classic Volume Lash. Ja som už ich samozrejme používala, nie sú úplne nové, ale viem, že sú dobré a sú takéto jemné, decentné, pretože mám iba bibičko obočie urobené, takže nechcem nič extravagantné. Takže poďme na to. Najprv si nanesím jednu, hneď nalepím a potom druhú a potom nalepím, pretože treba si tieto riasy nalepiť čím skôr. OK, a riasa nalepená, bolo to easy. Easy peasy. OK, a poďme na tú druhú. Pri nej musím tú riasu nalepiť dosť rýchlo, pretože táto lepí len keď je mokrá. Aspoň takto sa to zdalo, keď som si to svočovala na ruku. Keď už zaschla a som sa toho dokla, vôbec to nebolo lepivé, takže musím postupovať pomerne rýchlo, čiže nebudem to obkecávať a iba rýchlo to nalepím. OK, takže druhá nalepená. Zdá sa mi, že sa mi tam ten vnútorný kútik trošku odliepal, takže som tam ešte dala trošku tejto linky, uvidíme. Ale teraz sa to zdá, že to drží. Trošku som si viac priblížila, aby som ukázala, ako to vyzerá zblízka, čiže riasy sú nalepené po celej dĺžke a zatiaľ to drží, takže dúfam, že počas dňa sa to nebude nejak odliepať, budem sa hlásiť a budem robiť takéto check-iny, aby som ukázala, ako to vyzerá počas dňa. Teraz je 10:54, takže prihlásim sa o pár hodín. Hlásim sa, babi, je teraz 2:30 a ukážem vám, ako vyzerajú tie riasy. Čiže na tomto oku mám túto zlatú a tu si môžete všimnúť, ja to asi približím. Takže tu si môžete všimnúť, že ten vnútorný kútik sa trošičku akoby odlepil, neviem ako dať oko, aby to bolo vidno. Takže toto sa trošičku odlepuje odtiaľto. A na tomto oku mám túto s červeným obalom. A tu som si povedala, že vnútorný kútik vyzerá super, ale potom som si všimla, že sa mi to odlepilo z vonkajšieho kútika. Ale riasy samotné držia ako fajn, keď som ich takto mala na očiach, vôbec som si nejak neuvedomila, že sa mi to trošičku niekde odlepilo, až keď som sa pozrela do zrkadla, čiže ani jedna nie je 100%. Neopravujem si to vôbec, aby ste videli, ako to bude vyzerať na konci dňa a som zvedavá, či mi nejaká odpadne alebo nie. Takže uvidím. Je 6:45 a opäť sa hlásim a možno už aj odtiaľ uvidíte, že táto riasa sa už
dosť odlepuje z vnútorného kútika. Idem sa aj približiť, aby ste to videli lepšie. Takže tu určite vidno, že táto riasa sa už viac odlepuje. Ukážem sa aj takto. Takto. A táto celkom ten vnútorný kútik drží, ten vonkajší. Ja som to trošku akoby iba pritlačila ku tej linke a ono sa to opäť akoby chytilo. A že tá linka asi trošičku lepila. Toto je trošku smutné. Smutné a práve, že dávala som, alebo dúfala som, alebo skôr povedané, že myslela som si, že táto bude lepšie a nakoniec táto drží oveľa lepšie ako tá zlatá. Ale povedala som si, že dám ešte jedno kolo testovania zajtra alebo pozajtra a vyskúšam obe linky naniesť v dvoch vrstvách, pretože dve vrstvy, potom je tam viac lepidla a možno aj táto potom prežije celý deň, takže ešte dáme jedno kolo testovania, aby som úplne neodsudila linku, aby som poriadne otestovala, takže ešte sa ozvem s druhým kolom testovania. OK, takže druhý deň testovania lepiacich liniek. Tu mám linku v zlatom obale, tu mám linku v čiernom obale. Dala som tu dve vrstvy a tu na tri, kvôli tomu, že som si nalepila dve vrstvy a spadla mi riasa. A počas toho, ako som ju hľadala, tá linka zaschla a už vôbec nelepila. To je nevýhoda tejto linky. Že ona keď zaschne, už to nenalepíte, takže som si musela naniesť ďalšiu, tretiu vrstvu a potom to rýchlo, veľmi rýchlo nalepiť. Takže som zvedala, ako to bude vyzerať a budem sa potom opäť hlásiť. Hlásim sa, riasy mám aplikované presne 4 hodiny a keď sa pozriem do zrkadla, tak zdá sa mi, že všetko je prilepené aj vonkajšie kútiky, aj vnútorné a drží to dobre zatiaľ, takže opäť sa prihlásim o ďalšie 4 hodiny a uvidíme, ako to bude vyzerať potom. Opäť sa hlásim po ďalších 4 hodinách a určite aj z takejto vzdialenosti vidíte, že táto riasa je odlepená z vnútorného kútika takmer asi do polky, ja vám to potom približím. A táto druhá riasa je trošičku odlepená, asi také milimeter alebo 2 milimetre. Potom to uvidíte, neviem, či to vidno z takejto vzdialenosti. Takže opäť vyhrala táto čierna linka, no táto linka s čiernym obalom a táto linka v tomto zlatom obale proste nedrží. Začalo sa mi to odliepať cirka okolo tej 6. hodiny od aplikácie. Takže takto to vyzerá, keď vám to priblížim. Táto riasa totálne odlepená a túto vidno trošičku, iba trošičku jemne je to odlepené, takže ak by som si jednu z týchto dvoch mala vybrať, tak túto linku. Zhrnutie po dvojdňovom testovaní. Táto zlatá linka, teda linka v zlatom obale, jej výhody sú tie, že je to linka v pere, teda vhodná aj pre začiatočníkov, ľahko sa s ňou manipuluje, ľahko sa s ňou kreslí. A aj keď si s ňou nakreslíte linku, tak tá linka je lepkavá ešte aj po zaschnutí, čiže máte väčšie časové okno na nalepenie tejto linky, čiže nemusíte sa ponáhľať a môžete si dať na čas, aby ste si nalepili tú riasu. To sú výhody. Nevýhoda je tá, že táto linka vydrží tak 4 hodiny, potom už si musí dávať pozor, čiže pokiaľ idete napríklad na kávu a viete, že o 2 hodinky sa vrátite a potrebujete, aby tá riasa držala 2-3 hodinky, fajn, kľudne. Ale pokiaľ potrebujete mať riasu nalepenú celý deň, tak na túto linku by som sa nespoliehala. Alebo ju potom nosila a stala so sebou a každú hodinu to čekovala, či netreba znovu natiahnuť tú linku a nalepiť riasu. Druhá linka je táto v čiernom obale. Jej výhody sú tie, že drží oveľa dlhšie, aj keď po tej 8 hodine už sa začína odliepať. To sa môže stať aj pri lepidle, nehovorím, že lepidlo je taktiež večné, ale pri lepidle jednoducho mám väčšiu istotu. Nevýhody tejto linky sú tie, že je to takáto namáčacia linka s takýmto aplikátorom, čiže musíte mať trošku pevnejšiu ruku a vedieť, ako s ňou manipulovať, trošku sa s ňou ťažšie kreslí ako s linkou v pere. Druhá nevýhoda je tá, že táto linka, keď zaschne, tak už vôbec nelepí, čiže keď si ju nanesiete, musíte ihneď nalepiť riasu, pokiaľ je ešte mokrá. Keď zaschne, tak už nelepí, čiže máte tu kratšie časové okno, čiže musíte byť šikovné a už mať trošku zručnosť v tom lepení, že nalepí tam rýchlo, čo niekto, kto sa iba učí lepiť riasy, nemusí vedieť.
Takže to je trošku nevýhoda, ale výhoda je tá, že ozaj drží pevne a tých 8 hodín dá. Ale pri obidvoch musí naaplikovať aspoň 2 vrstvy. A to som si potom všimla, že to píše aj na obaloch, že naaplikujte 2 až 3 vrstvy. Takže vlastne pri tom prvom testovaní mi preto asi nedržali. Aj keď je to zvláštne, pretože linku, ktorú som testovala v tom prvom videu, ktorú vám dám aj do infoboxu, tak tam stačila jedna vrstva a tá linka lepila celý deň a neodliepala sa. Takže preto som predpokladala, že tu bude stačiť aj jedna vrstva, ale nestačila. Takže 2 až 3 vrstvy a potom vlastne to bude držať tak, ako by malo. Ale všeovšudy trošku som sklamaná, pretože už som mala aj lepšiu lepiacu linku a dúfala som, že Catrice, keď príde s niečím, tak to bude tip-top, pretože takéto linky sa začínajú stavať veľmi populárnymi a veľa značiek ich už začína vydávať, takže čakala som, že keď oni vydajú, a dokonca keď vydali až 2 linky, takže to bude tip-top, ale ani na jednu by som sa nevedela spoľahnúť, takže to budem mať na sebe celý deň, pretože vidíte, že nie je to 100%. Takže trošičku sklamanie, ale táto čierna vyhráva, čo sa týka vydrže. Takže týmto ukončíme to testovanie, kľudne mi dajte vedieť, či ste niektorú z týchto liniek skúšali a či vaše skúsenosti s nimi sú rovnaké ako moje. A ja sa s vami lúčim a teším sa na vás pri ďalšom videu.